Ahojte priatelia, dnes je 12. apríla 2024, 8 hodín ráno. Vybral som sa na Kojšov pozrieť, či ešte nájdem nejaký medvedí cesnak, a keď nie, tak budem mať aspoň krásnu prechádzku v prírode. Hneď popri potvočiku som našiel prvé medvedie cesnaky. Netrvalo to ani dlho. Za 5 minút sa objavili. Už sú tu v plnej paráde. Toto vyzerá medvedí cesnačík. A ďalej jeho ďalší kamaráti. Ďalšia lokalita s medvedími cesnakmi. Takže informácia, že idú už do kvetu, nebola pravdivá. A je tu plno ho. Všetko toto je medvedí cesnak. Takže už len zbierať a zbierať. A doma si ukážeme, ako si túto vzácnu bylinku a výťažky z nej uchovať aj na pozdejšie časy. Ako tak zbieram, tak si niektoré aj vychutnávam. Je to fakt paradička. Dá rovnú z prírody si zobrať a zjesť. Pecka. Daj like, neser ma. Tu na tejto jednej krásne vidno aj pučík. Tu je pučík, takže ešte do kvetu má ďaleko. A možno taký týždeň. A vyjde pučík vonku. Tie pučíky sa tiež dajú jesť. Sú také menej cesnakové. Teraz som chcel otrhnúť list a ak som potiahol, tak sa mi vytrhla rastlinka aj s korienkom. Ako vidíte, každý ten listok má svoj vlastný korienok. Ahojte priatelia, dnes si povieme niečo o medveďom cesnaku. Medvedí cesnak má mnoho liečivých vlastností. Medzi jeho najhlavnejšie patrí detoxikačná schopnosť. Odstraňuje toxíny z čriev, pečene, žlčníka a obličiek. Cesnak medvedí je bohatý na flavonoidy, vitamíny A, B a C. Medvedí cesnak pôsobí protizápalovo, znižuje krvný tlak a hladinu cholesterolu. Znižuje riziko kardiovaskulárnych chorôb, ako sú ateroskleróza, infarkt myokardu a mŕtvica. Táto úžasná bylinka pomáha pri problémoch so zápchou, ale aj problémami s hnačkami. Pomáha pri bolestivých krčových žilách, pri ochorení horných dýchacích ciest, pri zápale priedušiek. Všetky informácie v tomto videu majú informačný charakter. Takže tak, nie že ma takto napadne, že som mu dačo poradil a mu to nefunguje. Chápiš to? Dnes si ukážeme 3 recepty, ako tento poklad uchovať aj na pozdejšie. Keďže jeho sezóna za chvíľu končí. Na fermentáciu budeme potrebovať prevarenú vodu, soľ, medvedí cesnak. Takže
prevarenú vodu si nalejeme do hrnčíka. Tento hrnček má pol litra. Na pol litra pridávame kolo 7 gramov soli. To je tak jedna polievková lyžica. Som dal himalajskú soľ. Rozpustíme si ju. Tento solný nálev si nechám troška vychladnúť. A zatiaľ nasekám medvedí cesnak do pohára, ktorý potom s týmto nálevom zalejem. Takže ideme sekať cesnačík. Medvedí cesnak som si premiel predtým. Stačí tak na polovicu. Navrch si povyberám nejaké také troška väčšie lístky. Voda sa nám troška vychladila. Teraz zalejeme náš medvedí cesnak, ktorý sa nám bude fermentovať. Idú z toho ešte bublinky vzduchu. Neviem, aké to je vodotesné. Skúsim s tým zatriasť, aby vyšiel vzduch spomedzi tých medvedích cesnakov, ktoré sú tam. No už vidím, že mi hladina troška klesla, hladina vody. Dolejeme. Celý medvedí cesnak musí byť pod vodou, ale keď ho takto zaťažíme, tak vidím, že je to akurát. Takto zaťažené so skleničkou, do ktorej môžeme naliať ešte troška vody, aby bola ťažšia. Celý ten medvedí cesnak musí byť ponorený v tom roztoku slanom. A takto to nechám fermentovať 3-4 týždne v nejakej izbovej teplote. A v nejakom, takto tu dáva aj na slnko, ja tu dám do komory. Po 3 týždňoch to môžeme uskladniť v chladničke a tento medvedí cesnak by sme mali spotrebovať do 3 rokov. Ďalší recept, ktorý si ukážeme, je tinktúra z medvedieho cesnaku. Na ňu budeme potrebovať nejaký pohár, napríklad takýto od kompotu, medvedí cesnak a fajnové ingrediencie. Alkohol 38 až 40%, úplne stačí. Je tu také zaužívané pravidlo, že na 1 kg nejakej suroviny, z ktorej chceme robiť tinktúru, v našom prípade je to medvedí cesnak, použijeme 5 litrov alkoholu. Čiže je tu pomer 1:5. Odvážim, koľko váži prázdny pohár. Prázdny pohár váži 313 gramov. Nasekám do ňoho medvedí cesnak. Ten môžeme v tomto prípade nasekať aj najjemnejšie, aby sa lepšie vyluhoval. A zalejeme potom 1,5 rene. Podľa toho, že koľko budeme mať medvedieho cesnaku, vynásobíme 5 a maximálne toľko alkoholu nalejeme. Keď nalejeme menej alkoholu, ten roztok a tá tinktúra bude silnejšia. Takže ideme sekať. Naplníme si pohár až do plná.
Tiež pozatlačame poriadne. Na začiatku nemusíme a potom až v polke budem tlačiť. Tiež táto tinktúra by sa mala spotrebovať takisto ako aj ten solný nálev predtým do 3 rokov. A verím, že medzi tým si robíte novú tinktúru z nového medvedieho cesnačiku. 3 roky je až doba. Takže 7 decový pohár mám naplnený, odvážim si, že koľko je tam gramov. 527, pohár mal 313, čiže 200, niečo okolo 200 gramov. 215 gramov mám medvedieho cesnaku natlačené v 7 decovom pohári. 5 x 212, čiže s litrom alkoholu by som to mal zaliať. Takže budem mať takú akurát tinktúru. Túto tinktúru tiež uchovávame niekde v komore nejaké 4 týždne a potom toto scedíme všetko a už len celú tinktúru môžeme tiež uchovať naďalej v komore. Nemusíme dávať do chladničky ako predchádzajúci recept, ktorý je fermentovaný medvedí cesnak. Z tohto bude len tinktúra, tie listy potom precedíme cez sito a nalejeme naspäť do tejto fľaštičky. Tiež vychádzajú z toho bublinky. Čiže to zatvorím ešte. Pretrpiem, aby sa zo šadiel uvoľnil vzduch. A doplním alkoholom. Takto nasekaný medvedí cesnak, zaliatý alkoholom, uskladníme v komore také 4 týždne, potom ho scedíme do fľašky a máme tinktúru na 3 roky. Odporúčam skonzumovať skôr a urobiť si novú tinktúru na ďalšie obdobie. Máme tu posledný recept, ako uchovať medvedí cesnak na dlhšiu dobu, a to je pesto z medvedieho cesnaku. Že budeme potrebovať medvedí cesnak, už mi ostalo len troška, takže si urobíme tento recept iba na ukážku. Olivový olej, orechy, mám tu vlašské orechy, picové semienka, môžete si dať aj mandle, alebo kto má ako je rád orechy, štipľavú papriku a soľ. Niekto pridáva aj citrón, ja citrón dávať nebudem. Takže do food procesoru naukladáme medvedí cesnak, už si ho troška nasekám, aby sa mi tam nestočilo na prázdno. Pridám troška oleja, aby to išlo lepšie. Lebo ako sa hovorí, kto maže, ten jede. Sú tam aj vlašské orechy. Picové semienka, po česky dýňová semienka. Čili, a to si pridáme potom aj čili a soľ nakoniec.
Ešte to chce troška oleja, bo konzistencia je taká suchá troška. Ten olej to celé tak zakonzervuje. Už pridám rovno aj čili papriku. Sa mi tam syplo, bude to doradne čili. A himalajskú sol. To je ono. To je ono. Dám tam ešte predsa len citrón. Nemám toho medvedieho pesta až tak veľa, že nemal by sa pokaziť. Stihneme ho dovtedy zjesť. No je to paráda. Idem po citrón. Akurát sme mali polku citróna. Tak. Ochutnáme teraz s citrónom. No. Je to fajnotka. Takže ukázali sme si dnes 3 jednoduché recepty, ako uchovať medvedí cesnak na pozdejšie časy. Ak sa vám video páčilo, môžeš dať like. Daj like. Neser ma. Ďakujem za hľadnutie. Ahojte. A ešte taká vec, keď si robíte toto pesto a chcete si ho uchovať na dlhšie, tak tam použite len medvedí cesnak, olej, ľanový alebo olivový, nejaký extra panenský a soľ. Nedávajte tam ani orechy, ani citrón, čili, nič, to si potom môžete dochutiť. A keď ho budete skladovať v nejakom poháriku, naplňte tento medvedí cesnak do pohárika a na vrch toho pesta zalejte malý tenkú vrstvu oleja. Tento ako keby zakonzervuje a takto vám vydrží potom dlhšie ten medvedí cesnak. Ahoj!